Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky. Takže milí diváci, sledovatelia a poslucháči, vítam vás pri 66. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. Našimi dnešnými hostiami sú Jerej magister Marek Balog a jeho matuška Renata Balogová. Otec Marek je duchovným v pravoslavnej cirkevnej obci Michalovce. Už 26 rokov pôsobí ako profesionálny vojak. Pracovne navštívil Afganistan a Cyprus, kde pôsobil okrem iného ako kňaz. Kňazom je od roku 2019, čiže približne 3 roky. Matuška pôsobí, pracuje vo filantropii Michalovsko-Košickej eparchie, kde sa venuje humanitárnej a potravinovej pomoci pre sociálne slabších občanov a odidencov z Ukrajiny. Takže toľko krátke predstavenia alebo základné informácie o našich dnešných hosťoch. A teraz by som vás chcel na začiatok poprosiť, aby ste vy nám povedali niečo o sebe. Tak začneme ako vždy od začiatku. Odkiaľ pochádzate a kde ste strávili, prežili svoje detstvo? Nech sa páči. Otec Marek. Ja pochádzam z dediny Falkušovce, ktorá je vzdialená zhruba 20 km od okresného mesta Michalovce. Ano. Tam som prežil svoje detstvo, základnú školu. Potom som odišiel študovať vojenskú školu do Litovského Mikuláša. Po ukončení tejto školy som sa usídlil v Michalovciach, kde som nastúpil aj na vojenský útvar, v ktorom pracujem dodnes. Čo sa týka môjho detstva, boli to krásne, príjemné chvíle, nakoľko táto dedina je nie je ani veľká, nie je ani malá, má približne okolo 600 občanov, s tým, že väčšinou sa tam pestuje v tejto dedine obilniny a tak ďalej. To je asi všetko, čo by som tak mohol k tejto obci povedať. A nachádza sa vo Falkušovci aj chrám, je tam cirkevná obec? Áno, práve sa tam nachádza pravoslavný chrám na nepostúpenia Isusa Christa. Krásny, kde spočívajú mošti betlehemských detí. A kto tam slúži? Tam slúži otec Vitalij Krasín. A on tam bol už keď ste vy bol dieťa? Odkedy pamätáte, alebo niekto pred ním tam bol ešte? Tam bol pred ním ešte otec Lovič, kde som ja ako mladý chlapec, malý chalán chodil k nemu obsluhovať, ministrovať. Áno. Matúška Renata? Ja pochádzam z Michaloviec, kde som sa aj narodila. Žije to približne 36 000 obyvateľov. Je to veľmi pekné mesto, nedaleko, asi približne 3 km sa nachádza vodná nádrž, Zemplínska Širava, Vinné jazero, krásne pohorie Vihorlad, Morské oko, kde aj keď máme voľný čas, tak tam trávime s rodinkou svoje voľno, trošku relaxujeme v prírode. Ešte sme možno nespomenuli tak vašu rodinu viac. Koľko máte detí, aby naši poslucháči vedeli? My sme sa o tom spolu rozprávali, ale nejako sme nepredstavili bližšie aj vašu rodinu. Máme jednu dceru, ktorá momentálne býva v Košiciach, kde aj študuje na vysokej škole. Študuje právo. Kde aj súčasne tancuje spoločenské tance. A veľmi je šťastná, lebo veľmi rada tancuje. Tancuje od 6 rokov. No až doteraz chodí na súťaže. Akú rolu vo vašom živote hrali cirkevné obce, cerkvy? Máte na nich také pekné spomienky? Bolo to aj vaše detstvo, alebo skôr ste sa tak začali intenzívnejšie venovať viere cerkvy až teraz vo vyššom veku? Boli ste už k tomu vedení rodičmi? Veriaci sme boli, ale do cerkvy sme nechodili.
Neboli sme vedení takto, ale keď som sa vydala, narodila sa nám dcéra. Ja som ako bola veriaca, modlila som sa stále, ale do cerkvy som nechcela chodiť, popravde. Manžel sa ma stále volal do cerkvy a naraz prišiel taký zlom, kde sme mali s dcerou trošku také, mali sme ťažkosti a hľadali sme pomoc, ale hľadali sme ju tam, kde sme, nikto nám nemohol pomôcť, tak nás potom navigoval jeden otec duchovný na otca Vasíľa Bobáka. My, keď sme k nemu už došli, tak naša viera už bola taká oslabená, že sme už veľmi neverili, že nám ešte niekto pomôže. Lenže otec Vasil Bobák bol veľmi dobrý služobník Boží, ktorý jeho modlitby boli vyslyšané. Tak on veľmi nám pomohol. A on nám povedal, že my sme vtedy prišli za minútu 12, lebo ak by som mohol trošku upresniť túto situáciu. Mali sme s dcerou problém proste, kde proste nebolo pomoci. Nakoľko v dnešnej dobe človek má veľa známych, kamarátov a tak ďalej, lekárov, človek to riešil spôsobom, čo tomu dieťaťu vašemu je. Lenže každý vám povie, tvojej dcere nie je nič, ona je zdravá. Lenže my zhruba za 2 týždne sme schudli možno, nechcem to preháňať, ale určite takých 14 kg minimálne. A potom, ja to môžem aj konkretizovať, to bol otec Miroslav Janočko, ktorému vďačím dodnes za túto cestu, kde som sa s ním radil a povedal mi, už prišiel tvoj čas, už si si vytrpel asi dosť, teraz ťa pošlem za jedným otcom. A ten otec bol, ako Matúška hovorí, otec Vasil Bobák. A skutočne tieto veci nabrali taký rozmer, taký charakter, ktorý ťažko je pochopiť ľudským rozumom. Asi tak by som to povedal. Chodili ste k ňou potom častejšie? Medzi nami otcom Vasilom vzniklo veľmi silné puto. Bol to môj duchovný otec, ktorý ma osobne viedol. Dával mi veľa rád a proste my sme sa navštevovali. Či u ňu v Prešove doma, či v Smolníku, prichádzal do Michaloviec. A má určite veľké miesto v našom živote. A vy ste sa stretávali aj potom, keď už bola dcera v poriadku? Ešte veľa často si zase stretávali potom? Áno, my sme sa veľmi často stretávali, veľmi často. Aj potom, nakoľko mi rozprával o nejakých veciach, tie nejaké veci boli konkrétne, že budem kňazom, že prvú liturgiu, keď ma vysvetia na kňaza, budem slúžiť smolníku. A veľa vecí ma učila vysvetľovať, lenže človek tomu prikladal takú neveľkú váhu, ale stále mi to nešlo do hlavy, ako je možné, že zo mňa môže byť kňaz. Ja som tomu nechápal a nerozumel. Ale presne sa to vyplnilo do poslednej bodky. Do poslednej bodky a do posledného písmena. Aj tú prvú liturgiu ste slúžili v Smolníku? Práve presne aj to sa stalo. Je také nepísané pravidlo, že pokiaľ je kňaz vysvetený, tak prvú liturgiu slúži s vládykom, ktorý ho osvetil. Ale v tomto prípade vládyka Juraj dal požehnanie a veľmi sa tomu tešil, aby som slúžil
Smolníku a takisto aj metropolita Rastislav, ktorým veľmi pekne za to ďakujem. Dávam možno aj nejakú radu, ktorú môžete povedať a ktorú sa snažíte uplatňovať aj doteraz. Spomeniete si na niečo také špeciálne? On mi stále povedal, keď budeš mať problém, ty príď ku mne. Nechoď nikde inde. To boli jeho slova. Ty nechoď nikde inde, ty len príď ku mne. Môžete nám povedať nejakú zaujímavú udalosť, zažitok s otcom Vasilom pre divákov? Mnohí ho poznajú, určite by radi počuli nejaké také božie veci, ktoré cez otca Vasila Boh robil. Určite, dal by som slovo ešte Matúške, moje chcela niečo k tomu povedať, ohľadom otca Vasila, a hneď by som na to nadväzoval. Pre nás bolo veľkým zážitkom spoznať takého človeka, ako bol otec Vasil Bobak, lebo kto ho pozná, poznal a pozná, tak určite vie, že to nebol obyčajný človek. Určite sme mali veľa zážitkov krásnych, na ktoré radi spomíname. Hlavne najviac bolo také krásne, keď sme videli, že mimoriadnu veľkú náklonnosť a lásku mal ku deťom. Keď naša dcéra bola maličká, on ju zobral na ruky a on si ju zobral na ruky v podstate a takto si ju jej spieval pesničku a tak si ju ako keby hojdal na rukách. Je strašne, strašne proste ostalo medzi nami veľmi krásne puto a ešte k jednej veci sa vrátim, aby som nezabudol. A dokonca otec Vasil mi povedal takto, že tú prvú svetú liturgiu budem slúžiť Smolníku a ju budem slúžiť ako hlavný a otec Zoil bude pomocný. A toto ma dostalo. Skutočne sa to aj tak stalo a tak to proste bolo. Čo sa týka tých zážitkov s otcom Vasilom, bolo ich skutočne nespočetne veľa. Videl som ľudí, ktorí k nemu prichádzali a boli chorí na duchu, na tele. Boli to také prípady, ktorým skutočne nebolo pomoci, kde lekári povedali, že proste tu je strop, tu je hranica, to tu ďalej nepôjde z medicínskeho hľadiska. Ja som toho bol svedkom. On stále ma tak zobral a mi povedal, ty sa tu postav ku mne. Ja som stále stal tak po jeho boku, aj keď čítal molitvy, keď som tam prišiel. A osobne som videl na vlastné oči ľudí, z ktorých poviem to tak, ako som to videl, ktorí sa dymilo, ktorí kričali, ktorí vrešťali, ktorí boli chorí, ktorí proste rozhadzovali všetko kolo seba. A po molitve, po silnej molitve otca Vasilia, sme sa zišli dole v chráme, kde všetci ľudia prišli na pohostenie, lebo to bolo jeho stále takým slovom, že každý, kto prišiel z ďaleka, aby bol nasýtený. Želaním. To bolo také jeho želaním. A tí dotyční ľudia, či to bolo raz, druhýkrát, tretíkrát, piatýkrát, hovorím o každom inom, hej, prišli, stolovali s nami pri stole a otcovi Vasilovi boskali ruky a ďakovali mu. Aj tí rodičia. Keď vidíte mamu, ako plače, lebo my sme to zažili sami na vlastnej koži a videli sme to a je to veľmi ťažké. Ale vidíte, sami vidíme, že Boh privádza ľudí aj cez tie naše trápenia, aj cez naše kríže. My nikdy nevieme, čo za tým krížom sa nachádza. My keby sme nemali tento kríž, ktorý sa nám stal, možno by sme nikdy otca Vasilia nepoznali. Takže taký aj odkaz pre divákov, až sa prihodí niečo také nedobrého a tak ďalej. Netreba reptať. Netreba reptať. Treba za všetko ďakovať Bohu a Boh vie, prečo to dáva a vie, kde to má posunúť a čo má ďalej človeku odhaliť a ukázať. A spomínate si ešte na nejaké možno konkrétne prípady? Ja som počul, že napríklad bola za ním tehotná žena, ktorá mala zle otočený plod a
už sa blížil porod a bála sa, že to dopadne zle, a po jeho modlitbách sa plod otočil správne a už šťastne porodila. Nejaké také ďalšie prípady si spomínate? Mohli by ste sa podeliť s nami o nich? Určite, určite veľmi rád. Áno, presne. Presne takýto prípad aj bol presne, o ktorom hovoríte, oče. Ďalej to boli prípady, kde chodil až kanadský konzul k nemu. Jeho manželka podnikateľa z Čech, ktorý presne lekári povedali proste, že proste z medicínskeho hľadiska sa nedá daná vec uskutočniť. A otec Vasil sa začal modliť toho podnikateľa kanadského konzula. Manželka sa uzdravila a ten podnikateľ z tej vďaky nevedel, čo mu má dať, lebo otec Vasil si v živote od nikoho nič nepýtal. Uh-huh. To bol tak skromný a pokorný človek, ktorý keď niečo mal, ešte aj s tým malom sa rozdelil. To môžem potvrdiť. Bol som toho nieraz svedkom, ale dopočul sa, že chodí z Prešova do Smolníka vlákom alebo autobusom. Uh-huh. A vtedy mu tak mi hovoril, že vtedy mu zabezpečil, kúpil mu proste auto, aby ho vozil šofér z Prešova do Smolníka, lebo predsa. Ja neviem si predstaviť nás mladých dneska, aby sme takto mali cestovať. A on bol človek, ktorý bol vo veku 80 rokov. Uh-huh. A či bolo leto, či bola zima, horúčava, chlad, on neváhal a stále tam bol a stále chodil. Uh-huh. A je proste také veci. Ďalšie prípady boli, keď lekár mal dvojčata, ktorý bol v Anglicku. A jeho deti mali, im odumieralo tkanivo na rukách. Proste mali do poli, po lakte mali čierne ruky. Uh-huh. A nevedeli si dať rady, čo to vlastne je. Vtedy poslali pre otca Vasilia lietadlo, otec Vasil tam išiel. Deň a noc sa modlil, postil a modlil. Na druhý deň tie deti mali už len končeky prstov modré, čierne. Tkanivo sa im normálne upravilo a on sa pýtal tých rodičov, lebo on mi to tak vysvetľoval, rozprával. Ja som aj tie listy videl oficiálne u neho doma, kde písali, a hovoria, že da kde musí byť háčik, da kde je problém. Lebo on sa modlil k Hospodu Bohu tak, aby deti boli zdravé. Mm-hmm. A tak rodičia povedali, že nie sú sobášení. Mm-hmm. On ich zosobášil. Mm-hmm. A deti sa úplne uzdravili. Mm-hmm. A tých prípadov bolo strašne veľa tých prípadov bolo. Ľudia prichádzali, ktorí mali detskú mozgovú obrnu. Prichádzali ľudia, ktorí nemohli mať deti. Mm-hmm. On sa pomodlil a potom mi hovorí, a ty ňoňka beha po dvori. Tak to on prekne povedal. A vše dobro. Potom tým prípadom hovorím, to bolo nespočetne veľa. Tam sú aj listy, svedectva ľudí, ktorí mu osobne písali. Ja som tie listy videl už doma. A človek ležal v nemocnici, kde mal metrový nádor v hlave. Hlavu mal viac, skoro meter. Takú hlavu mal dlhú. A on prišiel, lekári ho vyhadzovali z nemocnice. To mi hovoril osobne. A on im povedal tak, puste ma. Kde vy nemôžete, Boh môže, pusti ma. Mm-hmm. Pustili ho. Chlap stál a išiel ráno domov. Lekári sa ho pýtajú, že čo sa stalo, jak, kde. A on hovorí, tá možno vyšlo cez ucha, možno cez nos, ja neznajú. To boli presne jeho slova, ktoré povedal. Mm-hmm. Pre mám to dnes v ušiach. Mm-hmm. Vašim takým prvým povolaním, ktoré ste si vybrali, už po strednej škole bola teda vojenčina, vojak, ale neskôr teda otec Vasil vám predpovedal, že sa stanete otcom duchovným. Bol u vás už takýto zámer, alebo ste to vtedy počuli prvýkrát, prišlo vám to zvláštne, nevedeli ste možno, čo si o tom myslieť, a až potom začali podnikať kroky k tomu, aby ste mohli byť vysvetení na kňaza? Poviem to takto úprimne. V živote by ma ani nenapadlo, ani ma nenapadlo, ani vo sne, aby ja som nastúpil na teologickú fakultu. Jednak je to vzdelanie, ktoré ja som ako prospech svojej práce nepotreboval, lebo mám vojenskú školu urobenú. Vôbec som to ako nepotreboval v svojej práci. Zrazu som si podal prihlášku na teologickú fakultu. Prečo? Neviem do dnešného dňa.
skutočne neviem. A že budem kňazom, to už som vôbec nevedel. To už proste absolútne som ani o tom netušil, ani nevedel, ani sa nám to neprisnilo. Ale vidíte, že Boh si to riadi sám, ako treba, ako on uzná za vhodné. Ako si spomínate na Pravoslavnú bohosloveckú fakultu, oslovila vás teológia? Čo sa týka štúdia na Pravoslavnej bohosloveckej fakulte, ja hovorím stále, a budem to hovoriť stále, to je škola života. To je jedna vynikajúca škola, ktorá mi dala do života veľa. Kde sú skutočne skvelí profesori, ktorí učia, včetne vás, otec dekan, lebo aj vy ste ma učil, a učil ste ma veľmi dobre a veľmi zaujímavo, takisto, či to bol pán otec profesor Cap, otec Kormanik, otec Milan Gerka, to boli tak skvelí učitelia a spustu ďalších profesorov, ospravedlňujem sa, že nemenujem všetkých, fakt je to veľmi vzácne a odporúčam ľuďom, aby načreli do svojho srdca, do svojho vnútra a skúsili rozmýšľať aj takýmto smerom. Či už budú privedení ku kňazskej službe, alebo nebudú, ale určite im to dá veľa. Tak ďakujeme za také svedectvo, aj odporúčanie pre iných. A Matúška, vy ste tiež študovali na našej fakulte, či nie? Nie, nie. Neuvažujete o tom? Kde ste vyštudovali? Ja vás pozývam, keby náhodou, že ste si sa takto rozhodli, tak vás pozývam. Ja veľmi pekne vám ďakujem. Veľmi si to vážim. Len človek už má trošku viacej rokov, zdravotné problémy. A teraz momentálne máme toho veľa. Tak dosť, že tak stíhame všetko. Čiže ale možno v budúcnosti pouvažujem. Daj Bože. Ja mám vyštudované, mám stredné úplné vzdelanie. A ďalej som neišla. A teraz pracujete na filantropii Michalovsko-Košickej eparchii. V čom konkrétne spočíva vaša práca? Moja práca spočíva v dávame potraviny sociálne slabším rodinám. Momentálne aj chodia ku nám odidenci z Ukrajiny. Táto práca ma veľmi naplňa, lebo keď vidím, že ľudia nemajú doslova čo jesť a prídu a ja im dám tie potraviny, tak na mňa tak pozerajú, ďakujú. A mňa to trošku aj bolí, že ľudia musia takto žiť. Ale zároveň aj ďaká Bohu, že je tu taká možnosť pomôcť. Takto. Otec Marek, vy ste stravili nejaký čas v rámci svojej práce ako vojak na Cypre a v Afganistane. Môžete nám povedať niečo z týchto vašich ciest, čo tam sa udialo zaujímavé, alebo možno nejaký moment, ktorý by stalo za to povedať a zasvedčiť o ňom divákom? Tak ako profesionálny vojak som bol vyslaný mimo zemia Slovenskej republiky, konkrétne do Afganistanu. Bolo také ťažké obdobie, lebo ja som presne letel v ten deň, keď naša dcera mala 10 rokov. Bolo to presne 29.11.2011. Pôsobil som priamo v Kandahare. Bola to misia o porovnaní s Cyprom o niečom úplne inom. Strávil som ani 6 mesiacov. A bolo to také, bolo to úplne iné než na tom Cypre. Asi tak by som to povedal. Porovnanie Afganistán a Cyprus je diametrálny rozdiel.
To lepšie, ten Cyprus. Na Cypre som pôsobil ako veliteľ pozície samostatnej. Od roku 2019 až roku 2021, kde zároveň som počas svojho osobného voľna vykonával kňazskú službu, kde som spadal do jurisdikcie vladyku Vasília, to je Konštantínska Amochostov metropolia Cyprus v oblasti Paralimny. Tu na veľkú úlohu zohral môj vladyka, skutočne mi pripravil cestu takým spôsobom, vynikajúcim spôsobom, lebo viete, prijete do krajiny, kde nepoznáte reč, kde nepoznáte ľudí, nepoznáte ich zvyklosti, nepoznáte nič, a zrazu prijete ku chrámu a tí ľudia vás vítajú s otvorenou náručou. Vítajú vás takým spôsobom, ako keby sme sa poznali x tisíc rokov. Tieto trvalé priateľstva nám ostali do dnešného času. Hej? My si dodnes voláme. Hovoríme spolu, komunikujeme s našimi rodinami a tak ďalej. Ja veľmi ďakujem Hospodu Bohu za to a všetkým ľuďom od vladyku. Samozrejme, nemôžem zabudnúť na otca Milana Gerku, ktorý bol veľakrát so mnou v kontakte, kde sme dané veci riešili, rozprávali. Takisto veľmi ďakujem otcovi Švajkovi. Takisto. Takisto má veľký podiel na tom. Otec Cáp. A veľa duchovných, takisto aj, nechcem všetkých menovať, ale skutočne tieto veci, ktoré sa tam diali a tak ďalej, boli tu skutočne výnimočné. Napríklad monastier Kikos, kde je spustu mošti ostatkov svätých. Prišiel monach Meletios, takisto je to môj osobný priateľ, veľmi dobrý človek. A hovorí mi, oče, ty tu nestoj, ty bere pitrachil a ideme k mošťam. A ideme slúžiť. Pre mňa to bolo niečo výnimočné, alebo v oltárnej časti. Ako skutočne ľudia tam sú veľmi ústretoví, privetiví, láskaví a srdeční. A v čo bolo iné pôsobiť ako kňaz na Cype a tu v Michalovciach? Mali tam nejaké iné zvyky? Povedzme napríklad aj ten bohoslužobný jazyk, ktorý ste sa možno museli naučiť. Alebo tak celkovo, v čom bol iný ten bohoslužobný život, život farnosti na Cypre, ak by ste nám ho mohli približiť? Život, čo sa týka Cypru a našich farností, není rozdielný. Rozdiel je iba v tom, že človek, keď príde treba z Michaloviec domov, tak ho niekto čaká. Na Cypre to bolo iné. Ale na Cypre to bolo tak, že tí veriaci boli takí, mali také srdiečko, oni po liturgii vás počkali a hovoria, že páter, lebo oni oslovujú kňazov páter, tak mi hovorili, že či neprídem iba na kávičku, lebo vedia, že kňaz od polnoci nesmie jesť, piť, pôsť a tak ďalej, že či by som neprišiel. No tak hovorím, že veľmi rád, že ďakujem, prijímam pozvanie, ale pýtal som sa tých kňazov, ktorí tam boli so mnou, ktorí spolu slúžili, grécky kňaz, otec Stanislav, on mi hovorí, že jasné, oče, ideme. No prišli sme tam, lenže to neostalo pri káve. My sme prišli tam a oni urobili hostinu. Hej, a tí ľudia vám chceli dať aj to posledné. Aj to posledné, skutočne veľmi úctivý národ a veľmi zbožný. Bolo to aj v období covidovej situácie, kde bolo zakázané slúžiť, respektíve veriaci nemohli prichádzať do chrámu, ale mohli stať pred chrámom v určitých skupinkách. A iba my, kňazi, sme slúžili cez VTC hovor, klasicky cez video, ale niektorí ľudia nemohli prichádzať ani do chrámu. A si predstavte, že tí ľudia stali na balkónoch, sa vysielalo cez rozhlas a oni stali na balkónoch a sa modlili. Na zdravie, to je to pravda. Ďakujem. Hej? A oni stali na Ďakujem. tých balkónoch a sa modlili. Obrovská viera. Museli ste sa pred cestou na Cyprus naučiť po grécky, nakoľko sa tam slúži po grécky a takisto si navštevovali veriacich. Alebo už nejako tak za jazdy.
Viete, že to bolo za pochodu. To bolo za pochodu, úprimne poviem. Ale celá liturgia sa slúžila v gréčtine. Ale to nie je ťažké. To nie je ťažké, lebo otec Stanislav, ktorý tam pôsobí, takisto, konkrétne na Svätej Varvare, mal služební v gréčtine a cirkevnú slovančine. A presne je ten je vozhlas, všetko proste, čo my máme v našich bohoslužobnom programe. Ja som si to prepísal do latinky, lebo to bolo tak trošku nezrozumiteľné, tak tú gréčtinu som si dal do latinky a tým pádom je to perfektné, je to dobré. Máme takú jednu obľúbenú otázku, väčšinou keď tu máme pary. Ako ste sa spoznali, Matúška, možno vy nám porozprávate váš príbeh? Tak moji starí rodičia bývajú v tej dedine, z kde pochádza aj otec Marek. A tam sme sa stretli párkrát. My sme sa poznali už od detstva. Tak potom preletela nejaká tá iskra. Časom. A sme spolu. A ešte sme nespomenuli teda hlavne ten Afganistan. Mňa to veľmi zaujíma, že ako vlastne bolo tam, či tam funguje pravoslavná cerkev, alebo tam skôr sú iné vierovýznania a nie je tam ani žiadna taká menšina. Ako to tam je, oče? Veľmi ťažká otázka, ale v Afganistane není taký systém, ako je napríklad na Cypre, alebo tam je to proste o inom. Tam konkrétne, kde ja som pôsobil v meste Kandahar, tam to není. Tam je ten život v podstate úplne iný. Oni sú moslimovia väčšinou, alebo... Áno, áno, presne tak. Presne tak. Takže tam to je také iné. A je tam, ste spomínali, keď sme sa minule stretli, že je veľmi horúco. Skúste o tom niečo nám približiť, ako to tam funguje. No, presne tak, tam sú veľmi veľké teplotné rozdiely v lete. Takisto, keď nám teplomer sa zastavil na 70 stupňoch, možno to išlo ďalej, neviem, ale tam sa zastavil. A v noci boli 2 stupne, obrovská zima. My sme mali na sebe goratexové bundy hrubé, ale ten národ, ktorý chodil, tak oni chodili iba v tých šľapkách, topánkach a s bosými nohami a cez seba mali prehodené také hrubé deky, ako tu máme na Slovensku. A keď som jedného tak videl, tak prišiel som k nemu a mu hovorím, že čomu není zima? Samozrejme, on mi nerozumel absolútne. Tam oni rozprávajú paštunčinou, tak potom som to dal do tej paštunčiny. Tak mi kýval z hlavou, že nie. Ale mi ho bolo ľúto. Tak vo vaku som mal ešte ponožky úplne nové a tak ďalej. Ja som si stále bral ešte náhradné, keby náhodou. Tak som mu ich dal. Hovorím mu, on nevedel, čo s tým. Tak dal som dole svoje kanády a ukazujem mu, čo má urobiť. Predo mnou si to dal na nohy a hovorím mu, že či je OK. A on hovorí, že super, že perfektne. Ja som odišiel, pozerám cez väžu na toho istého človeka, pozerám ho, že zase bosý. Takže asi tak. Bolo to na ňa asi príliš veľká novinka, aby si tak skoro na to zvykol. Neviem, či novinka, môže byť, že aj novinka, ale možno oni sú tak naučení. To ťažko zmeniť. Sú zvyknutí asi, hej, že to zvládajú zrejme tú zimu. Čo máte najradšej na našej pravoslavnej cerkvi? Čo si tak najviac cítite a máte v srdci? Už ktokoľvek odpovie. Každopádne, ja si najviac vážim milosť Hospoda Boha, lebo všetko, čo my dostávame, je z jeho milosrdenstva. To si najviac vážim, tú lásku, porozumenie. A samozrejme, keď je cirkev živý, boholudský organizmus, to je super a to je niečo úžasné. Vtedy je to veľmi dobré.
A čo si najviac vážite jeden na druhom? Ja si na svojej matúške veľmi vážim, že má niekedy pre mňa pochopenie, lebo niekedy skutočne nie je jednoduché prísť a vyzlieť sa z maskáčov a obliekať na seba podriasnik a ísť do nemocnice alebo krstiť, alebo sobášiť. Otec to vie, o čom hovorím. No. Takže a niekedy by človek najradšej ostal aj trošku doma, aj trošku porozprával aj s rodinou, lenže niekedy sú také chvíle, kde fakt ide človek na doraz, ale s Božou pomocou sa to dá zvládnuť. Tak ja si veľmi vážim to pochopenie, že má voči takýmto veciam. Matúška? Ďakujem. Ja si veľmi vážim, že môžem povedať otvorenie, že som veľmi šťastná, že mám takého manžela, ktorý pri mne vážne stojí stále, aj keď som bola na tom veľmi zle. To myslím tým zdravotne, že sa mi neotočil chrbtom, ale stál pri mne. Aj v dobrom, aj v zlom môžem povedať. A najmä, že je takým skvelým otcom. Naša dcera stále hovorí, ona nám za všetko ďakuje a je šťastná, že má takých rodičov. Nie preto, že by som to teraz hovorila ja, mala by to povedať ona, ale ja to preto hovorím, lebo ona nám ďakuje stále za všetko. Čiže som veľmi rada, že aj ju sme vychovali tak, jak je vychovaná, ale aj za veľa vecí vďačíme manželovi. A Bohu. A Bohu, samozrejme, Bohu. To je krásne svedectvo. Hej. Radosť počúvať, že dieťa je šťastné, to znamená, že rodičia ho majú radi a že sa majú radi medzi sebou, pretože keby vy ste nemali lásku medzi sebou a k nej, ona by nemohla byť šťastná. Čiže keď ste vtedy na začiatku spomenuli, že vaša dcera je veľmi rada, že je s vami a tak to bolo jasné, že manželstvo dobre funguje. Tak my vám úprimne z celého srdca prajeme, aby vám to do naveky vekov vydržala tá láska, aby bola stále len väčšia a väčšia. Ďakujeme pekne. Veľmi pekne ďakujeme. Daj Bože. A teraz je čas, myslím, dáme prednosť ešte otázkam divákov. Nech sa páči, ak nejaké prišli. Áno, presne tak. Dáme teraz slovo našim sledovateľom. Máme tu prvú otázku od Bohu známej osoby, ktorá píše: Sláva Isusu Christu, otec a matúška, aké sú vaše záľuby a čo radi varíte? Môžem ja? Tak to na tom varenie asi na matúšku. Samozrejme, veľmi rada varím, pečiem koláče, torty. Som veľmi rada, keď má niekto narodeniny a ja mám čas upiec tú tortu. Mhm. Ktorú si potom spoločne všetci vychutnávame. Za ľuby, tak radi chodíme do prírody. Veľmi rada čítam literatúru, duchovnú literatúru. Rada počúvam hudbu v Chorvátsku. Také pekné spomienky. Tak keď počúvam chorvátsku hudbu, tak pekne človek oddychne a sa zrelaxuje. Máte možno nejakú obľúbenú knihu, ktorá vás oslovila a odporúčili by ste ju našim divákom? Tak veľmi pekné knihy sú, samozrejme, veľa ich je. Môžem odporúčiť, veľmi pekná je Cesta k Bohu. Z záhrady Bohorodičky, napríklad Starec Efrem, Svetohorec Pajsi, je ich veľa určite. Tieto sú také manhery, najobľúbenejšie. Ktoré veľa dajú človeku aj do života. Ďakujeme. Dobre.
Prejdeme k ďalšiemu komentáru, ktorý je veľmi naozaj milý a je od vášho priateľa, otec Marek. A tento váš priateľ, Jozef, vám píše: Sláva Isusu Christu, nie je to otázka, ale poďakovanie otcovi Marekovi za silnú duchovnú a ľudskú podporu pri strate blízkeho človeka, čím ma priviedol späť na cestu k Bohu a to ma naštartovalo študovať na PBF. Sláva Bohu za takýchto ľudí. S pozdravom, bohoslovec a kolega a takisto aj priateľ Jozef. Jožko, veľmi pekne ti ďakujem a srdečne ťa pozdravím aj s tvojou rodinkou. Áno, v živote človeka prídu všelijaké ťažké chvíle, ťažké kríže. Možno som o tom rozprával na začiatku, ale práve keď človek aj padne, netreba sa vzdávať. Netreba sa vzdávať. Nie je umenie spadnúť na zem, ale umenie sa postaviť aj ísť ďalej. A to sa stalo aj v tvojom prípade. A ďakujem Hospodu Bohu za to, že to proste tak vystrelilo, jak to vystrelilo. A si teraz študentom na Bohosloveckej fakulte v Prešove. Takže ja ďakujem tebe. Ja ďakujem tebe. Sláva Bohu. Ďakujem pekne, oči, za odpoveď. Váš kolega z práce vám píše: Sláva Isusu Christu, pozdravujem svojho priateľa a kolegu z práce, otca Mareka a jeho matúšku Renátu. Tento váš kolega má takú prezývku na Instagrame Joe Stark. Neviem, či vieme, o koho ide, ale... Úprimne neviem, ale srdečne ho pozdravujem aj ja. Asi my takisto. V práci sa dozviete možno. Určite. Dobre. No. Môže to byť nejaký kolega, možno je, pracuje v Bratislave, v Trenčine, neviem, ťažko povedať. Joe Stark to je asi prezývka, to nie je, že ako meno úplne originál. V Michalovciach určite takú prezývku neregistrujem, takže neviem. Dobre. Keď môžem, Maja, pozdravujem, Maja. Ďakujeme. Takisto vám píše Monika Danišová a pozdravuje vás z Markoviec, veľmi rada vás vidí. Aj my ich srdečne pozdravujeme, celú rodinku a prajeme veľa zdravia. Tak pozdrav odovzdávame. No a takisto aj otec Patrik Hric nevynechal, alebo teda neobyšiel vás bez pozdravu. A píše vám: pozdravujeme otca Mareka, matúšku Renátu a dceru Renátku. Máme ich radi a nech už prídu konečne na kávej. Ďakujeme, aj my vás máme radi a určite si nájdeme čas. Otec Patrik, veľká vďaka. Viem, o čom hovoríš, je to tak, ja sa otcovi sľubujem už možno rok. Bývame od seba 10 minút a skutočne, ale prídem, určite prídem. Ďakujeme za pozvanie. Dobre, no. Ďalší pozdrav je od Gabriely Huskovej a tento pozdrav znie: pozdravujem vás z Trebišova, pochádzam z PCO Falkušovce. Ďakujem za veľmi príjemný a zaujímavý rozhovor, vďaka ktorému som vás mohla bližšie spoznať. Vďaka Bohu. Srdečne my pozdravujeme pani Gabika. My sme sa aj osobne stretli. My sme sa aj osobne stretli, viem, o koho sa jedná. Prajem veľa zdravia. Poženaný čas. Ďalší sledovateľ alebo ďalšia sledovateľka Lenka Vatahová píše: srdečne pozdravujem oboch, som rada, že ich poznám a mám možnosť aj stretávať. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky. Sláva na veky. Srdečne pozdravujeme, Lenka. Je to rovesnička, je to v podstate nie rovesnička, je to rovesnička môjho brata, ale spoločne sme vyrastali po Falkovciach. Ona bola síce trošku mladšia, ale o to viac sa teším, že aj ľudia z našej rodnej obce sledujú takýto krásny a úžasný program. Dobre, v poriadku. Takisto otec Marek Cicu, ktorého verím, že dobre poznáte, sa vás pýta, aké má otec Marek na seminár spomienky? Pozdravujeme otca Mareka. Ďakujeme za otázku. Na seminár
Mám veľmi krásne spomienky v tom slova zmysle, že raz keď sme mali, teraz mi to tak udrelo presne do mysle, keď sme mali hodinu s otcom Gerkom, a my sme ho poprosili, či by sme nemohli prísť na seminár pozrieť, ako bohoslovci na seminári žijú, a chceli sme veľmi spoznať zboristov, ktorí tam spievajú. A bol to jeden krásny umelecký a duchovný zážitok. Takže na seminár mám veľmi, veľmi dobré a pozitívne spomienky. A srdečne ťa pozdravujeme s Matúškou. Toto som rád aj osobne, lebo takisto aj ja, aj môj brat sme tam študovali, takže sme radi, že máte dobré spomienky na seminár práve. No a od nás je to zatiaľ teda všetko, čo sa týka otázok a komentárov. A dávam slovo ďalej otcovi Štefanovi. Dobre, ďakujem veľmi pekne. No a teraz taká tradičná otázka na ku koncu, na záver. Aký máte obľúbený výrok zo Svätého písma, ak taký je? Keď môžem ja. Áno. Môj obľúbený výrok je: proste dostanete. Uh-huh. Hľadajte a nájdete. Uh-huh. Klopte, bude vám otvorené. Uh-huh. Daj Bože, aby sme vedeli prosiť, hľadať, klopať, a Boh určite je vždy pripravený, ako hovorí, nám otvoriť a pomôcť. Ďakujem. Otec Marek? Týmito slovami stále otec Vasil vítal a rozprával presne týmto výrokom z Evanjelia. A môj taký výrok z Evanjelia, ktorý mám veľmi rád, je: kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Hej, to je presne o tom, aby ľudia, aj keď príde to ťažké obdobie, aby nikdy nepadali na duchu, ale stále verili Hospodu Bohu. Každý máme svoje ťažkosti, veci, nesme si ich s pokorou, za to budeme veľmi odmenení. Daj Bože, daj Bože. Ešte prišla jedna otázka, nech sa páči. Nie je to otázka, ale je to taký veľmi obširný a srdečný pozdrav. A je to pozdrav práve od otca Ľuboša Savčaka, ktorý sa s vami stretol asi pred týždňom na chramovom sviatku v Smolniku. Áno, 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 samozrejme. A ten vám píše: srdečne pozdravujem otca Mareka s Matúškou. Spoznali sme sa len nedávno v Smolniku na chramovom sviatku, ale otec Marek na mňa veľmi milo zapôsobil s Matúškou, takisto na mojich chlapcov, s ktorými sledujeme podcast. Ešte raz pozdravujeme a nevieme sa dočkať na naše stretnutie v Michalovciach na útvare. Áno. Áno, pozdravujem ťa, otec Ľuboš, aj Matúšku a chlapcov. Presne tak, bolo to na chramovom sviatku pokrove pre Sviatej Borodizy PCO Smolník. Ja som prijal srdečné pozvanie otca Nikolaja. Mali sme tam krásne, neopísateľné zážitky duchovného charakteru, aj ľudského charakteru. Aj na mňa si oče so svojou rodinkou a svojimi chlapcami veľmi, veľmi dobre zapôsobil. A mám vás veľmi rád. A čo najbližšiu dobu sa na tom útvare určite stretneme, aby sme chlapcom ukázali to, čo chceli vidieť. To je také naše tajomstvo. Ja som rozmýšľal celý čas teraz nad tým, že ako vy sa stretnete na útvare, ale už som teraz pochopil. Či ma otec Ľuboš niečo s vojenčinou, o čom nevieme, hej, alebo... Zrejme ste si dohodli nejakú návštevu. Ale jeho maličky synovia. Áno, tak to bude určite nezabudnutelný zážitok pre deti, pre chlapcov, zažiť skutočných vojakov. To bude určite perfektné. Určite áno. Takže dobre. Ešte raz srdečne ťa pozdravujeme, otče. Aj celú rodinku. Dobre, ďakujem. My sa pridávame takisto k tým pozdravom všetkých sledovateľov, divákov, ktorí sa zapojili do nášho vysielania svojimi otázkami alebo postrehmi a pozdravmi. Všetky srdečne pozdravujeme.
Ďakujem Bohu za dnešný rozhovor. Ďakujem našim hosťom veľmi pekne, otcovi Marekovi, Matúške, Renáte. Naozaj, že ste otvorili pred nami svoje zažitky, svoje skúsenosti, svoje svedectvá o krásnych duchovných veciach, o krásnych ľudských veciach. A zase sme spoznali nejakých ľudí v našej cerkvi, v našej cirkvi, ktorí sú nám potešením, ktorí je radosť počúvať a je pre nás všetkých povzbudením, že vás máme, že vás poznáme a že sme s vami a vy s nami. Ďakujem veľmi pekne, oče, aj Matúška. Ďakujeme aj my veľmi pekne. My ďakujeme, oče, za pozvanie. Za pozvanie a bolo nám cťou byť súťažťou takého perfektného programu, podcastu. Ďakujem. A nech vám Boh žehná aj ďalej, aj dobre zdravie, aj lásku, aj v práci. Nech vás Boh chráni oboch, aj v tej filantropii, aj v tej armáde, aby všetko bolo Bohu na slavu a vám, aby sa nič nestalo. Nech bude s vami vždycky anjel, ochranca. Amen. Spasí Hospode oče. Daj Bože. Ďakujem Aničke, našej spolumoderatorke, našim technikom, divákom všetkým za pozornosť. No a chcem ako vždy poželať pokojný večer dnes, pokojný týždeň, Bohu na slavu prežitý. Čakajú nás, nebude nejaký taký, že veľmi obrovský sviatok, ale budú predsa len určité krásne a sviatočné dni. Zajtra Štefan hovorí, že je nejaký sviatok. Áno, zajtra je apoštola Jakuba. Hej, tak apoštola Jakuba hovorím, nie, myslel som takto, že není hospodský sviatok, ale samozrejme, je sviatok aj apoštola Jakuba, zajtra to som práve išiel povedať. V pondelok apoštola Filipa, jedného zo siedmých diakonov, v stredu svätej veľkomučeničky Zlaty a iverskej ikony pre svätej Bohorodičky. Takže to sa mi vidí, že budú oslavovať na grabárke, keď sa nemýlim, iverskú ikonu. Okrem preobraženia tam aj túto svätyňu si veľmi ctia v Poľsku. A v štvrtok bude pre podobnej Paraskevy tiež, je to meno, ktoré už je veľmi zriedkavé, ale predsa len poznám nejakú Paraskevu, takže budú určite mať sviatočný deň. Takže aj títo svätí nech nás všetky chránia a teším sa na budúci krát pri ďalšom podcaste na stretnutie. S Bohom, pekný večer. S Bohom, pekný večer.